Jo, Alisa, Gromkaz 2. Ráno, Petrohrad. Ideme cvičiť. Cvičbu ideme dať. Saša v našej sexy kúpeľni. Sa obec ešte. Ja idem vypiť tento gumič. Pozrite, jak to vyzerá. Počkaj. Úplne príjemne. Idem to vypiť. Mám tam úplne všetko. Dobre, sme vo výťahu a ideme dole. Keď bývame na 9, tak ideme dole. Sme na intraku. A хочешь сказать что-нибудь подписчикам? Ahoj! Ahoj! Dobre, som sa zasekol, dobré утро. Ideme. Máme tu teraz časov сколько сейчас? Jo, takže už cestujeme do fitka. Sme v takom parčiku, ja vám to takto približím. Vlastne Saša sa teraz rozhodol, že dneska má, každý víkend má takéto, má nejaké tancovanie. On končí teraz bakalára a majú mať potom nejakú akciu, kde budú všetci spolu tancovať. Takže vlastne povedal, že to tancovanie, keď bude 2 hodiny tancovať, tak má tréning na nohy, takže nohy dneska necvičí. Bola klasika. Som prírodné zábery na holubov. No, už sa blížime k fitku. Fun fact, keby tak koho zaujímalo. Už je nabustený, aj ten vypil pred tréningovku. Škoda Audinka. Platím 22 € za permu. Mám najvyšší tarif, aký sa dá. Je za 16, za 19, za 22 €. Ja mám za 22 € najvyšší tarif. Vlastne môžem tam ísť koľkokrát chcem za deň, môžem zobrať kamoša. Mám tam skupinové tréningy a mám tam hlavne spačko, sauny, 3 nové, dzivé. Takže myslím si, že úplná topka. Už to je fitko, počkajte, ja vám ho natočím. Krásne, Urban Fit, topka. Rýchly ček, šatne, zrkadlá, svetlá, topka, úplná topka. Kit na tréning, trhačky, bandaže, mikrofóny, stabilizátor, slúchatka, rozširovaky, vodička. Už sme vnútri. Nejako divne mi ukazuje od toho odpočítavania, úplne naopak, na to dúfam, že to bude normálny záber. Chcem, aby ste to videli, ale cool. Máme strašnú topku, že dneska je málo ľudí. Mikrofón funguje, málo ľudí, takže sa dá aj dačo natočiť. Jo, troška rozsvičková. Máme 60 naložené. To je len taká, že by... To je taká len, že by vedeli, že čo ich čaká. A ideme doložiť. Let's go. Vy to budete mať aj akože s originálnym audiom, jak to celé počuť, vidieť, vyzerať. Spotera už mám nad sebou. Snad dáme aspoň 4-5 by som rád vypol. Pa! Da! Dobre. Saša tiež ide dať stovečku, keďže sme tu spolu. 3, 2, 1 človek. Prešiel. A vlastne 3, 2, 1 druhý človek. Nevadí. To aj tak má byť takýto family friendly vlog, hej. Asi ho dám na profil aj. Ideme. Má tu krásnu stovečku naloženú, technickú, aj s jeho rozširovákmi. Že vy chápete, má silnejšie zápestie. A
predlaktie. Takže takto. Sme pripravení. Dobre ide, pekne ide. Sám 3. 4. Tieto Matrix stroje sú akože veľké kopky. Ca. Ja. Raňajky. No, inak toto je jeden že z mála strojov, ktoré že milujem a nenávidím. Naraz. Lebo to je presne to, čo som hovoril o tej váhe. Že mu to treba nakladať 140 kg. A má to, že strašne sa. Dobre, čau. Ako tam dáš? Tak cítiš sa na tom veselky? Vlastne musíš ich zase dať dole. Čiže vlastne úplne nič. Ja vyšak. Nakladanie si, povedzme. Čo to dalo? Minútu a pol. Fakt veľká škoda, že som nechal zapnuté nahrávanie, lebo došla sem slečna. Akože, že si ide, ani sa nepozrela na váhu. A že ide si nastavovať sedadlo, tak nastavila si sedadlo tak, že nastavila ho vlastne nie. Sadla si tam a išla to začať ťahať. Tak hovorím, že počkajte, že ja tu robím. A že ja, že vy robíte. A že hej, neviem si predstaviť, čo ona chce robiť za 140 km, ale že som mohol to nejak potichu zapnúť a nechať ju to vyskúšať, ale ako, čo už, taký čas. Čas už nič. Ca. Vedúci sa vlastne tvári, že maká a pritom len pije vodu. Vôbec neviem, o čo sa mu jedná. Ne, robí ramienka, tak jak povedal. Mal ich robiť v kombinácii s nohami, ale nevyzerá, že sa dneska chystá robiť nohy. Aby sa nepovedalo, že makám len ja. Maká je tento blázonko. Som sa skoro dosral ja. On keby si ju nakopol, ale ani ju netlačil. 3. Zrobil 9. 9. Маленькой вес. Маленькой вес. Вес. Да.
Тебе надо при 8 быть в отказе. Ты еще 9 сделал. Что? Первый подход был. Ну все. На следующий берешь 30. Hecel ma, že ideme skúsiť shoulder press s jednoručkami. No, čo robil on. Ja to nerobím normálne, ale naposledy som to robil asi pred pol rokom. Možno aj viac inak. Už rok som skoro tu. A idem proste skúsiť, že čo to vydá, hej. Neviem si ani predstaviť, že koľko by som tak mal zobrať, ale akože skúsim. Skúsim si uveriť. 30. Štvorky skúsime. Skúsime 34. Prečo nie? Dobre, priatelia. Tá lavička je veľmi nebezpečná. Veľmi, veľmi, veľmi. Vôbec ani neviem si predstaviť, čo od toho mám čakať. Ale skúsime to, hej. Srazu, dá? Padním aj. Dá. Dobre. Tá. Takéto úchytky nepríjemné. Čo si? My si nebudeme dávať žiadne úchytky, my si pekne oprieme hrudník, vyrovnáme sa. Maká. Počkaj, z druhej strany musím. No, ja si idem streliť ešte pek. Mám jednu sériu na pek. A potom by som jednu sériu na pek. A potom by som chcel dať ešte zhyby. Zhyby na široko, zhyby na úzko. A poslednú na biceps. A vlastne máme finish. Neviem, ak vy to máte v tom videu. Neviem, koľko si dá. Máme si 100 kg. Snáď to budem vedieť. Preto to precítiť. Šúcham mikrofón, obradu nevadí. Hej. Si vlastne tie zimy môžeme dať tu na. Chcel som ísť na hrazdu, ale som si tak uvedomil, že tu máme aj široký, aj úzky úchop.
Nevládzem. Hotový. Toto bude, že životný záver. Beriem si trhačky. Nech sa nemusím sústrediť na ten uchop až tak. A máme ešte bicepsik, posledná serka. Snaď máme vybavenko. Čiže beriem 20-ky. Budeme makať. Takže mi urbe biceps. Dobre. Bratranec. Jaký má biceps? Jaký má biceps? Ofina mi strašne prísne stojí. A ideme skúsiť takú vec, čo skúšam už 2 týždne, ale zatiaľ sa nedarí. Ideme teraz skúsiť, uvidíme, čo to dá, čo to vydá, čo to nedá. Posledné, ideme posing dať a utekáme domov, lebo Saša má tanečníctvo. Chcem sa, že do stojky postaviť na brusy. Brusy nazývam. Neviem, jak sa to povie po slovensky, viem, jak sa to povie po rusky. Dobre, pokus číslo 1 nevyšiel, že vôbec. Ja my ešte raz popробujeme, co? Подождем. No, máme po tréningu. Ideme zapozovať. A dúfam, že sa vám tréning páčil. Takže ideme pozingovať. Tuto si dám asi sem.
Dobre, idem zaprašať sa. Все. Díky, že ste pozerali tento vlog. Cvitka. Saša vás tiež pozdravuje. A Tak no. Pekný víkend prajem.